Sedieť 8 hodín denne v zamestnaní do dôchodku a mať len 21 dní dovolenky za rok nechce asi nikto z nás. V tomto podcaste spovedám ženy, ktoré sa rozhodli vziať život do vlastných rúk a začali si zarábať z domu alebo z pláže ako virtuálne asistentky. Aj dnes vám jedna z nich prezradí, ako začínala, čo robí a ako môžete začať aj vy. Ahojte všetci a vítajte pri novej časti ďalšieho podcastu Ping Assistant. Dnes tu mám so mnou Peťu Diakovú, ktorú týmto aj rovno vítam a poďme rovno na to. Ahojte všetci, krásny deň všetkým. Tak, povedzme teda rovno na úvod, ako to celé začalo, čo si predtým bola, či si teraz teda virtuálna asistentka a možno čo ťa motivovalo vlastne celé to tvoje predchádzajúce bytie nejako zmeniť a stať sa teda tou virtuálnou asistentkou. Ja možno začnem tak trošku zo široka, lebo v podstate ono to tam smerovalo tak asi nejaký čas z toho dôvodu, že ja som v podstate matka 3 detí, vychovávam deti sama a nie je to úplne jednoduché, ale zase nie je to o tom, že teraz by som sa išla sťažovať alebo nejak tak. Proste človek, keď chce, má 2 ruky zdravé a má trochu hlavu na mieste, tak v podstate tie veci sa dajú zvládnuť. A mala som taký jeden veľký sen proste, že v tomto veku mať už vlastné bývanie a tým, že sa venujem interiérovému dizajnu a takýmto kreatívnym veciam, tak som si to navrhla, vytvorila a tak. A sa to strašne dlho naťahovalo, trvalo to 2 roky. A zrazu ako z celého toho môjho budžetu, ako som to mala nastavené, prišlo k tomu teda, že tá hypotéka bola zrazu o nejakých... Ja to zrátam všetko dokopy, možno, že aj s poplatkami, so sociálkou a s týmito vecami 500-600 eur vlastne mesačne navyše, čo je možno, že pre niekoho plat. A už to bolo v takom procese, že som to nevedela zastaviť. A ani som to nechcela zastaviť, lebo už to bolo v podstate, že na spadnutie, len tým, že sa to strašne dlho ťahalo, tak preto to takto dopadlo. Tak som hľadala možnosti, teda, že ako to vyriešiť. Lebo tá moja práca, ktorú mám, tak v podstate ako tá ma živí, tá je stále full-time job pre mňa a stále je podľa mňa akože nadpomery platená, keď si to zoberiem akože aký je štandard. Ale nerovná sa to úplne ako keby 2 platom, keď sú 2 ľudia v rodine a tieto veci ako si tak zdieľajú medzi sebou. Tak som hľadala nejaké možnosti. No stále mi to vychádzalo, teda, že nájsť ďalšiu brigádu. Popri tých mojich aktivitách, ktoré všetky mám, lebo ja som si popri tom robila ešte školu interiérového dizajnu, NLPčko som si robila, jogu učím, 3 deti mám, do práce chodím. Takže som si to nevedela úplne predstaviť, teda, že kam to vtesnám. A dávalo mi to tak nejak jedine to, že ma to smerovalo, že robiť niečo z domu. A potýkala som sa s tým možno 3-4 mesiace, teda, že čo robiť. A ja strašne fungujem na tom a verím v to, že ten vesmír proste akože naozaj zdieľa a posiela veci, ktoré človek potrebuje. Tak som len nejak vyslala myšlienku, že aby sa to nejak vyriešilo a ja nie som úplne, že Facebookový nejaký nadšenec, že by som tam bola od rána do večera, ale proste mi to zrazu ťuklo do oka, teda, že nejaký kurz Ping Assistant a nejaká virtuálna asistentka a som to začala čítať a študovať, že ale začalo mi to dávať zmysel, polovicu vecí som z toho v podstate možno, že aj robila, vedela. Tak ako prečo nie? Tak som to skúsila. V podstate kurz som začala robiť niekedy v decembri. A skončila som ho v januári. Už v januári som ako keby začala zarábať prvé peniažky, alebo ako to mám povedať. A v podstate takže fungujem od toho januára, takže 8 mesiacov asi. Tak to je pekné. Pekný príbeh, pekný background. Myslím si, že týmto inšpiruješ veľa mamičiek, možno aj takýchto single mamičiek, ktoré... Podľa mňa je to skvelý spôsob, tak to určite. No, takže myslím si, že hlavne teda poslucháčky, ktoré tu máme a ktoré sú mamičky a ktoré možno sú v podobnej situácii, tak tento podcast bude teda špeciálne venovaný asi vám. Ak aspoň jednu inšpirujem, tak sa to akože úplne je to skvelé, nemenie sa to účelu. Ja stále bojujem ako keby s tými výčitkami súdomia, že tie deti svojím spôsobom zanedbávam. Aj keď zase ja mám už veľké deti, jedna má 20, druhá má 18, lenže tretia má 6, takže sme len na začiatku. Takže stále ma to ako keby vracia k tomu.
A to je to, že tu naozaj ten čas človek môže manažovať ako chce, môže si tej práce zobrať, koľko potrebuje, koľko chce, koľko zvládne a unesie. Takže niekedy je to o tom, že sa tu len vyskytujem, lebo robím, ale vždy je to väčšia pridaná hodnota pre tie deti, ako keď som proste niekde úplne, že mimo. Takže podľa mňa smerovať to úplne k tomu, že toto bude full-time job, je to úplne skvelá príležitosť. Dobre, super. Perfektné, akože presne to je na tej práci z domu, že možno ty práve pracuješ a že to dieťa ťa práve nemá čisto iba pre seba, ale že nejakým pocitom vie, že tam si, že keby čo si, tak si vedľa výzva alebo tak a tá nie. prítomnosť je skvelá. Tá prítomnosť Áno. je skvelá, to dieťa to vníma a niekedy len sedí vedľa teba, akože pozerá si rozprávku alebo niečo. Hoci keď robíme tak, že ma drží za ruku, ja si robím len jednou rukou. To je pekné. Ale nemám potom ten problém taký, že naozaj pri tých všetkých aktivitách, že by som ich až tak strašne zanedbávala. Takže v tomto je to úplne čarovné, si myslím. To je krásne. Dobre, a ty si mi teda aj zodpovedal otázku, že ako dlho to je teda, odkedy si dokončila kurz a rozhodla si sa stať virtuálnou asistentkou, čiže v decembri si sa teda pridala k nám a od januára teda už pracuješ, čo je mega rýchle a super. Dobre. Dobre. Ešte sa trošku pochválim, ak môžem, teda akurát som skončila social media manažer, včera som posielala posledné zadanie, takže tak som sa do toho trošku obula, že už keď to má mať význam, tak treba. Jedine treba možno, že trošku seba disciplíny a seba zapätia. Nevravím, že ako som nad tým sedím každý deň. A aj ten social media manažer som mala tak akože takú svoju nejakú víziu, že to spravím v priebehu leta, lebo myslím, že som začala niekedy v júli, ak sa nemýlim, a nejak v polke augusta som chcela skončiť. Ale aj tak si myslím, že ako tá sebadisciplína funguje trošku. No. Tak ty si riadna makačka a si určite veľká inšpirácia pre nás všetkých, že teda to ide aj s 3 deťmi, aj s full-time jobom, a ešte ďalšie kurzy a ešte aj virtuálnu asistentku pracovať, takže úplne ako drak. No, takže teraz prichádzame vlastne teda k tej otázke, či si dokážeš dnes ako virtuálna asistentka už zarobiť, ako si nám prezradila, tak teda od januára si teda už zarábaš. A asi sme teda aj pochopili, že to ešte nie je na full time, že vlastne to zatiaľ ako prívýrobok. No a môžeme to tak shrnúť do tej otázky, že teda vieš si privyrobiť, to môžeme teda potvrdiť. A či nám aj teda vieš teda tak povedať, keď to nie je tajomstvo, koľko si vieš zatiaľ privyrobiť a možno aký by bol tvoj cieľ v nejakých bližších rokoch, 1 až 2 rokov. Ja som to pozerala, alebo som si pozerala tie otázky, tak aby som mala trošku prehľad, ale akože pre takú moju zaujímavosť, tak som si pozerala akurát výpis účtu, že aké som tam mala tie príjmy, pretože mám vlastne nejaké príjmy cez Ja spravím a niečo, čo som si robila ako keby sama. Tak mi to vyšlo, že zatiaľ som zarobila nejakých 3000 eur, takže okolo tých 380-400 eur mesačne asi. Čo si nie je podľa mňa až taká kalamita úplná, takže ako zatiaľ som sa dostala ako keby do toho momentu, že z časti mi to kvázi sanuje ten rozdiel tej hypotéky, čo som potrebovala nejakým spôsobom doriešiť. Ale v kontexte toho, že robím pre veľký korporát, menia sa tam veci, mám síce našlapnuté na nejakú kariéru, ale úplne neviem, kam sa to tak nejak bude posúvať, lebo tam ako istotu človek nikdy nemá. A toto je v tomto úplne skvelé, že keď človek pracuje, tak zarobí. Keď nepracuje, tak nezarobí. Takže toto je vyslovene ako keby v tých mojich rukách. Nevravím teraz, že idem to úplne celé zmeniť, ale ten pocit mám taký, že by to mohlo smerovať k tomu, tým, že my sme hrozne taká aktívna rodina. Dcera začala študovať teraz v Bratislave a tiež ju to ťahá dať ďaleko a potrebujem mať s nimi nejaký kontakt a nie je to už o tom, ako to máte, je to úplne blbé povedať mladšie ročníky, lebo už ten vek predsa nejaký mám. Ale páči sa mi aj tá myšlienka, že môcť si robiť, čo chcem. Aj cestovať napríklad. Ja som, keď som mala 20-25, tak som nevyužila tú. Áno, to nebolo ešte ani možnosť úplne, lebo vtedy to bolo v začiatkoch. My sme absolútne netušili, aké sú tie možnosti.
niekto bol možno, že taký dravejší v tom čase a tú možnosť tam videla, využil ju. Ja som to tak nespravila, takže ako teraz ma to celkom láka. Mám také tie svoje vysnívané destinácie, že kam by som chcela ísť a kde by som chcela zotrvať nejaký čas. Takže ako stále ma to tam ťahá. A tým, ako robím tú virtuálnu asistentku, tak je to úplne skvelé, že začínam ako keby vnímať, že ktoré činnosti majú pre mňa väčší zmysel a ktoré nie, ktoré sú ako keby veľmi, nechcem povedať, že vyčerpávajúce to nie, ale v podstate, že za veľa roboty málo muziky, alebo takto by som to povedala. Takže a do toho mi prišiel práve tento social media, možno, že trošku tak ako keby premostím, že tam mi to už príde také komplexné, alebo napríklad tá virtuálna asistentka je o tej správe tých sociálnych médií. Pre mňa to je úplne zbytočná vec, nemám to rada a nejakým spôsobom mi to príde divné, že tí ľudia tak stále trávia čas na tých sociálnych sieťach. A, a to je to, že sa mi to stalo, že tí ľudia za ten pol rok alebo tých 8 mesiacov chceli veci tieto odo mňa a nemám k tomu vzťah a nevedela som to robiť. Na druhej strane, za celých 20 rokov, čo robím ako keby tú svoju nejakú robotu, lebo robím v biznise, tak som zistila, že veci, kedy človek vystupuje zo svojej komfortnej zóny, tak ho posúvajú najviac a najviac mu to dá. A práve toto, teraz ako keby tá správa sociálnych médií a trošku ísť ako keby za horizont toho, ako to vnímam ja, tak mi dáva hrozne veľa. Takže ako smerujem k tomu, aby som zodpovedala na tú otázku, niekedy úplne odbočím, ale že smerujem teda k tomu, ako vyslovene robiť len tie veci, ktoré ma bavia a robiť ich sama pre seba. Takže nevriem, že to bude hneď a to je to, že človek naozaj na to potrebuje čas, skúsenosti, strašne veľa informácií, potrebuje sa v tom učiť, zdokonalovať a pracovať. Ale keď vidí, ako keby ten cieľ, lebo cesta je cieľ vždy, tak si myslím, že ono ho to tam samo dovedie. To si veľmi pekne povedala, musím s tebou súhlasiť. Najviac sa mi páčila teda veta, že ak robíme veci, ktoré sú mimo našej komfortnej zóny, tak nás to posúva ďaleko viac, aj keď to nie je niekedy príjemné. To je nepríjemné. Mimo komfortnej zóny byť nikdy pre nikoho není príjemné, ale sa proste musí naučiť s tým pracovať asi. Presne tak, ale ono časom je pekné to, že to, čo nám bolo nepríjemné, tak ono sa to časom stane ako keby také neutrálne až príjemné, len to chce proste ten čas a ten priestor na toto robiť. Čiže to bola úplne krásna myšlienka, ktorú si z toho ja odnášam minimálne. To bolo naozaj super. No a čo si hovorila aj ohľadom platu, tak minimálne ste si zarobili na peknú dovolenku s deťmi, takže myslím si, Ano. že je úplne super a na to, že navyše popracuješ chvíľku, keď ťa dcera drží za ruku, tak si myslím, že úplne super, že ona si to potom bude vážiť, že za to, že ťa takto podporovala, že ťa držala Ja za si ruku. vážim ju. No, Je to takže je to skvelé. vzájomné. Dobre. No, môžeš nám teda aj prezradiť možno také tie tvoje pocity, myšlienky, keď si získala svojho prvého klienta ako virtuálna asistentka, že už to nebolo vlastne, že pracuješ v normálnej práci, ale zrazu máš toho klienta, že aké to bolo, či to bolo niečo iné, ako keď si v klasickej práci a ako si sa pri tom cítila. Ja som sa zamýšľala nad tým, lebo ja som v tomto niekedy taká mimo, že asi také, neviem, či sú to zlomové okamihy, či nie sú, ale si ich nepamätám. Takže som musela trošku takže loviť v pamäti, teda, že čo to bolo. Ale v podstate neviem úplne, či to bol prvý klient, ale bol to moja skôr asi, že taká negatívna skúsenosť prvá a veľmi skoro prišla na začiatku, a kedy som bola z toho taká celkom rozladená nejaký čas. A v podstate sa to jednalo o spoluprácu s nejakou, ani to nebola, že farmafirma v zmysle nejakých vyrobiť nejakých liekov a liečiv a takýchto vecí, ale skôr možno, že nejakej databázy a týchto vecí. A ja som vo farmabiznise pracovala nejakých 15 rokov, takže mi to bolo ako keby blízke prostredie. A tú dlhodobú spoluprácu si predstavovali tak, že nejaká kontrola na Slovensku fungujú ADC číselníky a šuk kódy a tieto veci a toto bola nejaká zahraničná databáza, takže to bola kontrola ako keby tých kódov. A
neviem z akého dôvodu, nejak asi buď mi to nešlo, alebo som tam mala nejaké chyby alebo niečo, ale v podstate to bolo o tom, že mi dali skontrolovať nejakú databázu alebo niečo a bolo to buď alebo, možno, že nejaká jedna chyba sa tolerovala a zvyšok asi nie. A tých položiek naozaj bolo hrozne veľa. Takže v podstate to skončilo tak, že sme sa na tej spolupráci nedohodli a ja som to brala ako totálne vnútorné zlyhanie, ešte tým, že som prišla ako keby z toho prostredia a tie veci mi boli známe a strašne som to ťažko prežívala tak dní, tak som musela tak trošku to nechať odísť a potom začali prichádzať veci kreatívne. Väčšinou loga a nejaké návrhy a takéto veci. A tie loga úplne milujem, lebo ja som, akože vravím, že tie sociálne siete není moja akože žalka kávy, ale že predtým som v Canve niečo robila. A, a tak mi to prišlo ako hra. Úplne, že také skôr ako trošku zresetovanie hlavy, niečo vytvorenie takého, niečo dozdanie zo seba, lebo ja tú kreativitu fakt milujem. Akože ukazuje sa to aj v tom interiérovom dizajne a aj v podstate aj v joge, v týchto veciach, čo je pre mňa ako keby nejaká psychohygiena, takže aj tie logá som tak začala vnímať. Ako som začala robiť tie logá, tak tí ľudia prišli na to, že potrebuje webovú stránku. Chudák Adam, akože musel si toho užiť so mňou na začiatok. Ale že týmto mu strašne ďakujem. Strašne, to je zlé slovo, veľmi mu ďakujem a pozdravujem ho. Takže ako som zistila, že gro tej mojej aktivity práve je vo vytváraní loga, ako keby taký nejaký tej identity. Nevravím, že som nejaký social manažer, ale také tieto malé lokálne veci, obchodíky a takéto záležitosti, to je úplne to, čo mám rada a čo ma to k tomu ťahá. A presne vlastne potom na to nadzvozovali ako keby webové stránky. A sa mi stalo také strašne, to bolo strašne veľmi príjemné, že sme boli s malou v Štiavnici v Bani a tam bola akorát cedula odkaz na penzión, ktorému som robila webovú stránku. Tak to bol taký príjemný pocit, že zrazu vidím niečo, na čom som sa aj nejakým spôsobom podielala. Že taká úplná zhoda náhod, ale veľmi milá zhoda. To je krásne. To je úplne asi ten najkrajší pocit, keď vidíš tú svoju prácu Áno, niekde. áno, je to A skvelé. je to také presne takéto, že áno, malo to zmysel. že možno to je ešte lepšie hodnotenie ako to, že ti za to zaplatili, keď to naozaj vidíš, že to Áno, proste funguje a že sa takto prezentujú. Takže to je super a tým si mi vlastne aj odpovedala otázku, že teda čo robíš najčastejšie, že teda si sa premostila na tú teda kreatívnejšiu áno. časť a Tam to vytváranie ma tej baví najviac. identity. Mhm. No, tak to je akože super a v tom by si teda asi aj chcela pokračovať ešte s tým Uh, sociálnymi sieťami. určite, ono to tak poprvé to jedno s druhým súvisí. Ja mám rada veci, ktoré ako keby nadväzujú jedna na druhú. Nemám rada, keď sedím na dvoch, troch, štyroch stoličkách, potom som z toho úplne že dekompenzovaná priam a som z toho nervózna. Takže ako logo, stránka a sociálne médiá, proste ako mi to príde ako jeden balík. Na druhej strane tá stránka mi dáva ako keby najväčší priestor na to zarábať tie peniaze, lebo v kontexte, neviem, aj my sme spolupracovali, písali sme texty nejaké, takže ako tam človek musí na tom spraviť dosť veľa času, možno, že rovnako ako pri tvorbe tej stránky a má za to ďaleko menej peniazy zarobených ako na tej stránke. Takže dáva mi to zmysel ako keby selektovať tie veci. Zo začiatku určite urobiť všetko, a nájsť si to svoje, tým pádom to písanie nechcem nejakým spôsobom dehonestovať. Na druhej strane už vieme, ako to písanie začne fungovať a dať to cez robota, to je úplne najmenej, takže a potrebujem robiť niečo, čo má nejakú tú pridanú ľudskú hodnotu a toto sú veci vyslovene, ktoré sú ako keby moje, kde dávam tie svoje veci do toho. Trošku sa obávam toho, že to tam až cítiť veľmi, lebo človek má niekedy taký svoj osobitný štýl a je veľmi ťažké od toho ako keby upustiť. A videla som to napríklad na tých sociálnych médiách, že všetko má podobnú tému a podobný dizajn a tak. Ale zase verím tomu, že keď si to človek ako keby určuje sám a má ako keby voľnú ruku, tak sa vtedy ako keby ťahá do toho svojho smeru, štýlu alebo toho svojho seba vyjadrenia.
Ale už zase, keď má ako keby nejaké zadanie, tak už si potom môže vyberať, že či to s ním rezonuje a ide do toho alebo nie. Lebo asi nie je dobré robiť veci proti sebe, keď človek ide, lebo tam to potom veľmi cítiť a nie je ten výsledok taký, aký by mal byť. A toto je ďalšie čaro tej práce, že si človek môže vyberať, čo bude robiť, s kým bude spolupracovať, kam to bude posúvať a že si to vlastne vytvára sám pre seba tak, ako potrebuje. Presne tak, to si úplne super povedala a súhlasím s tebou, pretože v tej sfére, ktorej sa pohybuješ, kreatíva a tak, je v podstate taký ten novodobý umelec, hej, že on proste niečo vytvára, nejaké dielo, ktorým sa vlastne ako keby podpisuje, je to jeho podpis a tí klienti majú aj možnosť si vlastne vybrať, ktorý ten podpis, ktoré to Áno. umeleckosť sa im páči najviac a presne tak, že aj my si teda môžeme vybrať, ktorí klienti sú takí, že áno, je to s tým niečím súhlasím, je to taká moja téma, alebo keď je to úplne mimo mňa, tak vlastne tam nepôjdem do toho a nechám to možno niekomu inému, nejakej inej virtuálke, ktorá sa do toho vyzná viac. Takže úplne super, že teda vieme si takto selektovať Áno. a vytvárať niečo unikátne. A Dobre. napríklad, čo sa mi ešte páči, prepáč, že čo začalo fungovať ako keby aj v skupine, zdieľanie. Mhm. Ako keby tých pracovných že tí dievčatá sa nevnímajú ako konkurencia, ale skôr naozaj ako keby nejaká komunita podporujúca a vzájomne fungujúca. Že v podstate, keď ja o to nemám záujem, tak možno práve, že niekto iný to bude chcieť robiť, lebo to s ním rezonuje a je najmenej tú informácie posunúť ďalej a vytvárať si ako keby tie prepojenia. Ako ja mám rada inšpiratívnych ľudí a inšpiratívnu ako keby tú komunitu ako takú, že tie ľudia vôbec ťa posúvajú niekam ďalej a myslím si, že toto je úplne že skvelé, že toto takto funguje. To bol aj náš cieľ, presne takéto niečo vytvoriť. Bála som sa toho, pretože je ťažké v dnešnej dobe dať ľudí dokopy s tým, že nech sa nevnímajú ako konkurencia, ale nech sa posúvajú navzájom. A nejakým spôsobom sa to podarilo, z čoho som teda nadšená a som rada, že to takto vnímate aj z tej druhej strany, že to takto naozaj je a presne mne sa to takisto páči, že ak si niekto netrúfa na tú prácu alebo kto nie je jeho šálka kávy, tak to proste tam posunie iným babám a ty si to vezmu, tak to je úplne akože to, čo bol celý toho cieľom, že proste, že aj keď skončíte už ten kurz, tak neodchádzate a stále nie ste na to samé, ale že stále tam môžete sa na niekoho obrátiť, môžete s niekým niečo vykomunikovať, napísať svoje pocity, dojmy, takže určite to takto využívajte aj ďalej a ja som rada, že toto teda podarilo a vytvorili sme takto aj na Slovensku a Česku takýto naozaj silný tím žien, ktoré sa posúvajú teda dopredu spoločne. Je to skvelé. Dobre, no a povedz nám teda, že či bolo ťažké si nájsť teda toho prvého klienta, tých prvých klientov, ktorí si objednali tvoju službu. Ale predpokladám, že keď si sa pridala k nám v decembri a v januári si už mala prácu, tak musíš nám povedať recept. Ja si myslím, že ani nie. A základ je podľa mňa robiť veci s ľahkosťou. Neupínať sa na to veľmi. Ja rozumiem tomu, že ak je niekto v nejakej ťažkej životnej situácii a toto má ako keby riešenie a východisko, tak je to pre neho ďaleko náročnejšie to vnímať ako nejakú hru alebo aby sa to proste nedramatizovalo. A tým, že v podstate ja tú prácu mám a nie som na to odkázaná, tak som to brala tak akože ako bola som na konci roka úplne, že fakt dosť dole z veľa vecí, že to nebudem finančne zvládať a že možno sa dostanem až do toho, že ten byt budem musieť predať a bude to proste náročné a ťažké. Ale tak nejak som si to vedela v hlave prepnúť, možno, že som sa neúpla na to, že toto je ako keby riešenie tej východiskovej situácie, pretože to riešenie bolo úplne niekde inde. A druhá vec je tá, že išla som v podstate naozaj ako keby krok po kroku to, ako bolo v kurze. Proste cez LinkedIn, cez Facebook, cez Ja spravím mi funguje úplne najlepšie, aj keď nie som úplne stotožnená ako keby s tou ich politikou ani ako fungujú a som dostala 2 upozornenia a neviem čo všetko. A ja som posledný človek, ktorý nejakým spôsobom veci obchádza a klame a podvádza.
a nepáči sa mi to, ako to majú, ale tak ako pokiaľ tam fungujem, tak tam fungujem, ale proste keď potrebujem nejaké informácie na to, aby ten výsledok bol 100%, tak tie informácie proste musím mať. A, a aj keď mám možnosť ako keby tie veci robiť poza nich, aj tak to urobím cez nich, ale to už je tak ako keby na okraj. Takže ako, len som chcela smerovať k tomu, že by som sa chcela ako keby dostať do toho momentu, že to cesto ja spravím, nemusím robiť, že to budem robiť ako keby napriamo, ale myslím, že ja spravím je úplne najlepšia štartovacia pozícia. Akože ten LinkedIn funguje, ale tam to nie je úplne také 100%. A tým, že tá virtuálna asistentka ju stále vnímam skôr takú freelancovú, alebo ako to povedať. Nie je to vysoko odborná práca a ten LinkedIn proste mám spojený s tým, že tam sú naozaj čistí profesionáli, autority a neviem čo všetko. A toto ten freelancer sa skôr nejakým spôsobom môže prezentovať na ja spravím, lebo tam dáva ako keby tú svoju pridanú hodnotu vlastnú ako človeka. Ten LinkedIn tak nemám ako keby s týmto spojený. Takže v podstate ono to začalo asi hlavne cez to ja spravím a fungujú odporúčania. Keď som robila webovú stránku a zákazník bol s tým spokojný, tak proste posunul kontakt na niekoho iného. Tomu som robila ďalšie 2 stránky. Potom zrazu si ma našiel niekto, už ani neviem akým spôsobom, lebo mi písal na mail, nie cez ja spravím. Jemu som robila 3 stránky. Takže je to také, že stačí mať naozaj dobrý začiatok, nevzdať to, ako cez moje spracovanie farmaceutickej agendy, ktoré dopadlo úplne katastrofálne. Proste chyby nerobí len ten, kto nič nerobí. A keď sa do toho nejakým spôsobom pustím, tak si musím dovoliť proste robiť tie chyby, lebo to je ďalšia vec, ktorá ma niekam posúva a nenechať sa odradiť. Lebo nemôže byť každý spokojný s každým. Vždy tam musí byť nejaká tá chémia medzi tými ľuďmi, aby to rezonovalo, pretože to moje vnímanie sveta nemusí byť totožné s vnímaním toho druhého a to, ako ja tie veci vnímam, odovzdávam do tej svojej práce. A keď to proste ako si nerozumiem, tak OK, tak príde niekto iný. Tým budem rezonovať ja a on so mňou a tým pádom ten výsledok bude 100%. A keď som to začala takto brať, tak nikdy som nemala pocit, že by som zrazu 1 mesiac bola úplne že bez roboty. Je pravda, že niektorý mesiac som zarobila viacej a niekedy menej, ale vždy to ide tak ako keby kontinuálne a vravím, 400 eur mesačne v priemere to zatiaľ vychádza. Bez toho, ale aby som ja bola nejak akože zásadne aktívna v tom, že teraz buším do toho, že potrebujem hľadať tých klientov, lebo nemám ako z toho žiť. Že tých 400 eur mesačne, ja to vnímam tak, že ide úplne, že samospádom. Že to tak ako, že keby ku mne prišlo, že viem, že keby som sa ja do toho nejakým spôsobom obula, že potrebujem tých ľudí získať, ja potrebujem pracovať, ja potrebujem tie peniaze zarobiť, tak ten výsledok je úplne iný. Len tým, že pre mňa je primárne tá moja práca a tam ma niekedy tak vyčerpáva, že je tam po celom Slovensku a robím veľké projekty a je toho hrozne veľa, že nemám na to čas a priestor, tak je skvelé vedieť, že tá možnosť tu je. A niekedy to stačí, že ten človek bere tak naozaj proste tak voľne a v pohode a tie veci začnú prichádzať sami. Vždy si myslím, že 90% úspechu je nastavenie hlavy. Ako to človek vníma, ako sa k tomu postaví. A tých 10% je tá tvrdá robota a tie veci okolo toho, lebo človek má schopnosť sabotovať samého seba a to je na tomto najhoršie. A potom už z toho je veľmi ťažko sa dostať von. A preto aj tá komunita je úplne skvelá, že sa tam proste zdieľajú tie veci ako pozitívne, tak negatívne, aby sa tí ľudia navzájom inšpirovali, aby sa v podstate ťahali hore navzájom, nevytvárali tú konkurenciu a potom to bude úplne skvelé, bude to fungovať. Úplne krásne, nemám ani čo dodať, lebo myslím, že tento podcast naozaj musí vypočuť každý, komu chýba štipka motivácie, tak tu ju určite Ďakujem. naberie. Mne sa najviac páči, že vlastne tvoja prvá skúsenosť bola úplne, že totálne zlá.
Bola. A, Poznám. a to sa mi práve páči, že vlastne, že a potom sa to aj tak rozbehlo, vďaka tomu možno, že si naozaj si nepovedala a že si sa neotočila v tom momente a nevzdala to, ale že si to brala skôr ako výzvu, nechal si ten čas na nejaké schladenie, lebo človek naozaj vtedy horí. A potom si išla ďalej, že veľa dievčat možno si to prežíva to isté, že prišlo hneď prvé niečo, čo bolo zlé a má teraz z toho pocit, že bože, tak je úplne na nič, neschopný, toto není pre neho a za nič nestojí. A potom vlastne to nie je pravda, lebo naozaj akože každá skúsenosť je skúsenosť a práve tie zlé skúsenosti dokážu toho človeka posunúť ďaleko viac než tie pozitívne, takže je úplne super, že si to takto nevzdala a že si dokážeš zarobiť bez toho, aby si to musela aktívne vyhľadávať a je super aj o tom, že vieš, že tam je tá možnosť a že ak by si chcela, tak vlastne to vieš využiť. Ale takto je to možno teraz pre teba fajn, že netlačíš na tú pílu, užívaš si ten život, vieš si popri robiť ešte popri svojej práci a nejako nemáš pocit, že ti ten život uteká kvôli tomu, že teda ty iba pracuješ. Áno. A ja mám takú čarovnú schopnosť vytvárať tlak sama na seba. A, a vtedy sa dávam dole samu seba. To je to, čo hovorím, že človek sa dokáže veľmi sabotovať. A keď sa vrátim k tomu social media manažerovi, aká som mala brutálny cieľ to spraviť cez prázdniny. No nepodarilo sa to a bola som akože nahnevaná sama na seba, že to proste takto nejde. A tiež sa musím takedy vrátiť a uvedomiť si a trošku sa zastaviť a zamyslieť sa nad tým. Ale tieto veci, čo som tým chcela povedať, ako chce to mať trochu odžité proste, aj v iných veciach. Tým, že aj to, že teraz tú prácu, ktorú robím, ja sa pohybujem čisto v mužskom svete, ako tých zlyhaní tam je hrozne veľa. A kým som sa naučila, alebo respektíve kým som ich naučila, aby oni mňa akceptovali, lebo ja som neštandardný zjav, ja som si toho úplne že vedomá v kombinácii s hlasom, s tetovaním, so všetkým, akože je to niekedy výzva pre mňa, pre tých ľudí. Takže všetko to, čo človek prežije v živote, ho naučí spracovávať ostatné veci. A proste nevravím, že prehra, ale tá negatívna skúsenosť proste k tomu životu patrí a patrí hlavne z toho dôvodu, že v tom živote sa deje vždy dve veci, pozitívne, negatívne, v čomkoľvek. A keď tú negatívnu vec nebudeme prežívať, tak si tú pozitívnu nebudeme vedieť uvedomiť, prijať ju, tešiť sa z nej a tak ďalej. Takže ja som práve že vďačná za tie negatívne skúsenosti. A len presne to, ako si povedala, že nesmie v tom človek zostať veľmi dlho. Lebo ak nemá on tú sílu a nemá nikoho iného, že kto by ho potiahol hore, tak ho potom to všetko veľmi rýchlo vzdá a to je škoda. Lebo toto nie je žiadna kvantová fyzika. Ako tam naozaj treba len počúvať to, čo vy učíte, to, čo v tom kurze je, lebo to hlavu a petu má. A treba tomu dôverovať, že to naozaj funguje a treba s tým pracovať. Lebo to, že ja si naozaj pozriem nejaké videá, vypočujem a neurobím žiadnu aktivitu, tak proste akože fungovať to nebude, lebo proste akcia, reakcia, hej, tam akože to človek neoklame a niečo človek preto musí urobiť. Len naozaj, že ako mne sa stali, našťastie bola len jedna tá negatívna skúsenosť, ale bola hneď na začiatku. Ako sa to stalo mne, tak akože verte tomu, že sa to stane všetkým, každému jednému. A, a je to len o tom, ako to spracujem. A potom, aj keď niečo také negatívne príde, tak zrazu zistím, že sa ma to absolútne nedotýka a viem proste akože to prejsť úplne s ľahkosťou a keď to nevyšlo tu, tak to vyjde niekde inde. Ale je to stále o tom, že nelipnúť na tom. Nelipnúť na tom výsledku, nelipnúť na tom, že to spravím do konca augusta a človek potom bude úplne v pohode, že naozaj netreba si nakladať samému sebe, lebo ten život nakladať kedy sám bez toho, aby som sa ja musela dávať dole ešte. Presne tak. A presne to si povedal, že to vlastne stretlo teba, stretlo to aj nás, že tie negatívne, veď to vám aj hovoríme v kurze, že proste nikto nie je výnimka. Stretávame sa v živote s rôznymi situáciami, s rôznymi ľuďmi, nie vždy si s každým sadneme, čo je úplne v pohode, lebo ak by to sme si sadli, tak by to bolo divné. A dôležité je presne, ako si to povedala, tak ja to beriem takúto myšlienku, že
A dôležité je nedávať tú energiu do tých vecí, ktoré nechceme, aby rástli, pretože oni potom rastú. Proste tam, kde dávame energiu, to rastie. Takže je možno dobré akože si to sa nejako poučiť z toho, zobrať to tak, že je fajn, na budúce to spravím nejako inak a ísť ďalej, že moc na to presne takto akože nestáť a že bože, bolo to zlé, ale Nastavenie hlavy, presne. presne tak. Dobre, a teraz sa dostávame vlastne aj k tej otázke, čo si tak už pomaly vlastne začala, že teda ak sa na chvíľku vrátime späť do tvojich časov, keď ty si bola v kurze, v tom prvom kurze, tak či si teda myslíš, že by to bolo také jednoduché, alebo či by si teda bola dnes tam, kde si, aj bez toho, že by si vlastne išla do toho kurzu, že by si proste išla iba sama? Myslím si, že nie. Poprvé z dôvodu, že tá myšlienka by ma ani nenapadla, že sa vôbec niečo také dá robiť a dá sa tým živiť. To je jedna vec. A za mňa ste urobili kus roboty, že ste to dali ako keby do niečoho uceleného, že to má hlavu a petu od začiatku až po koniec. Mne samej, keby som vôbec, že by ma to napadlo, že by som to začala robiť, by mi to trvalo hrozne dlho. A ja nemám problém pracovať, nemám problém sa učiť nové veci, nemám problém vymýšľať, ale toto sú pre mňa také veci, ktoré so mnou nerezonujú úplne tak, že by som sa tu cítila úplne že komfortne. Takže si myslím, že by mi hrozne veľa dôležitých, a teraz hrozne veľa, dôležitých detailov uniklo. A, a potom by sa strácala ako keby tá myšlienka toho všetkého. Takže si myslím, že takto, ako to je nastavené, tak je to úplne skvelé. Vždy sa nájde niečo, čo sa dá vylepšiť, lebo aj v tomto podľa mňa, ako ten pokrok nejakým spôsobom smeruje ďalej, či sú to rôzne aplikácie na využívanie, či sú to rôzne možnosti, akým spôsobom spolupracovať s tými ľuďmi, ako ich oslovať, neviem čo všetko, to určite áno, ale tá základná myšlienka ako taká a ten koncept toho celého, ako je takto postavený, tak je úplne skvelý. A je to zvláštne, áno zvláštne, akože to tak funguje, že keď sa niečomu človek začne venovať, tak ten Facebook alebo proste nikto, tam ten škriatok skrytý, tak mu bude posúvať tie veci, proste, že ktorým sa venuje. Takže ja som nie cieľene, ale dostali sa ku mne aj ako keby iné, nechcem povedať, že to boli školy, možno, že nejaké kurzy alebo niečo. Tak človek je zvedavý, tak si to pozrie, že ako to vyzerá, aká je tam skladba toho a tak ďalej. A asi to bolo šťastie aj tým, že na vás som natrafila ako na prvých, takže ako taká nejaká osobná väzba tam samozrejme, že je, ale, ale nedávalo mi to ten zmysel, neťahalo ma to tam. Uh, Nemala som pocit, že mi to dá toľko toho, ako mi to dalo tu. Takže myslím, že takto, ako to je nastavené, tak je to úplne skvelé. A nie, keby som sa do toho pustila sama, tak to sama nedám. Ďakujeme krásne, toto bol pre nás veľmi pekný feedback a pre nás veľmi cenný, lebo veď robili sme to hlavne kvôli tomu, aby to malo zmysel a keď vidíme, že to malo zmysel, tak to je asi to najdôležitejšie. No a vieš nám aj teda konkrétne povedať možno takú jednu vec alebo to najdôležitejšie, čo si sa v kurze naučila, vďaka čomu si teda tie peniaze zarobila a vďaka čomu tie peniaze zarábaš? Jednoznačne stránky. To som Mhm. nemala ani poňatia. Ja som zistila, niekedy som taký ITčkár, že to je pokus omyl a tak ďalej. Je to čarovné, že ako človek sa dokáže naozaj tie veci naučiť, navnímať ich a zrazu vidí nejaký výsledok a myslím si, že ten výsledok stojí za to, že ja sama som s tým spokojná a tá spätná väzba je úplne skvelá, keď vám niekto pošle správu, ja neviem, na 15-20 riadkov, že ako sa mu dobre spolupracovalo, tak je to úplne perfektné. Takže toto bolo úplne nič, čo som nikdy v živote nerobila a teraz sa tým v podstate, ako, nechcem povedať, živím, ale to je ako keby to gro toho všetkého, čo robím. Logá, tie som tak akože okolo tej kanvy som tak chodila, takže to bolo v pohode. Píšem, ja trošku sa vrátim späť do minulosti, ja som zostala sama s dievčatami veľkými, keď jedna mala 2 roky a druhá mala 2 mesiace. Mala som 4 000 korún matersku a to bola totálna kalamita, že čo idem robiť. A začala som písať diplomové práce. Takže už mám toľko titulov,
cez PhD, JUDR, PHDR a neviem čo všetko. A to tam žiadne akože roboty nefungovali a takéto veci, že to bolo odmakaných, ja neviem, cez 30 diplomových prác, vtedy to nemôžem teraz ani nahlas povedať, ale zase mňa to niekam posúvalo úplne, že ďalej. Takže toto boli také veci, ktoré som tak ako keby mala skúsenosť, ale som to vedela zmotniť do jedného balíka. Zase sa vrátim k tej otázke predtým, že keby som na to nenatrafila, tak ma to ani nenapadne, že sa to proste takto dá, že sa to dá poprepájať a že to takto môže fungovať. Samozrejme, že z práce ešte viem nejakým spôsobom pracovať, ja neviem, so PowerPointom a s Excelom a s tabulkami a s týmito vecami, ale to sa nejak tak ani nešuchlo okolo mňa úprimne, možno, že nejaký e-mailing alebo niečo také, ale gro sú ako keby tie kreatívne veci. To je na tom pekné, že človek príde na to, že niečo v ňom je, ani nevedel, že to tam je a áno, že ho to presne baví. Takže úplne si toho presne dôkazom tak. aj ty, že možno čaká tam presne aj na ostatných, čo to práve počúvajú, niečo, čo vás bude baviť a čo ste ani len netušili, ani sa vám nesnívalo, že toto môžete práve vyrobiť. A to je skvelé, presne tak, že niekedy ako keby, že vy navedete tých ľudí, len aby sa zamysleli nad tým, že čo v tomto kontexte môžu zužitkovať. Že v podstate ten človek príde na to sám, že ani nemusí sa tak strašne veľa učiť, lebo už tých skúseností má veľmi veľa a v podstate je v tom naozaj dobrý a jedinečný. Len to proste musí uchopiť nejak správne a musí to vedieť predať. A, a toto je ako keby ten návod, že ako to urobiť. Že to je úplne super podľa mňa. Presne tak, ďakujeme pekne. To bola krásna myšlienka taktiež. No a povedz nám teda, že či máš nejaké zábavné, nezvyčajné alebo nejaké inšpirujúce príbehy z práce virtuálnej asistentky, čo by možno niekoho mohli zaujímať a potešiť. Mala som jednu požiadavku, že či budem písať erotické poviedky. To som ako, to si tak nad tým akože pousmiala, zabavila a vrajím, že fú, že to už by musela asi fantázia pracovať na plné obrátky. A to v kontexte ako všetkých týchto vecí, že neviem úplne, či by som to dávala, tak som si dovolila túto prácu odmietnúť. To je To je perfektné. také fakt, že úsmevné to bolo. To je perfektné, ale je super, že vlastne, že si sa nenútila do niečoho, čo ti nie je, Nie. akože a že určite, že si oné, ale povedal si, že nie, že ďakujem za ponuku, ale že to necháš niekomu Toto by bola komédia úplne, že výsledok si neviem predstaviť, že aký by z toho vznikol. Takže som to nechala nejakým kreatívnejším inému. osobám. Ale to je A toto, perfektné. a toto som si dovolila ani nezdieľať, inak úprimne povedané, že či by sa toho takto chytil alebo nechytil. Ani si ako som to len tak akože prehliadla a išla ďalej. To je perfektné, to sa teším, že čo ostatné dievčatá povedia, lebo toto je zatiaľ top. Toto je super. No a teda, aké máš plány do budúcna, si nám už ceca aj povedala, že čo by si chcela robiť, ako by si teda chcela využiť svoj čas a nejaký ten potenciál. Tak Tak sa teším, že sa mi to podarilo včera dokončiť, Social Manager a Akadémiu. To som v podstate bola tak celkom takže spokojná. Ešte mi zostal ten druhý modul, takže k tomu sa chcem teraz vrátiť. A ak by som sa naozaj dostala k tomu, že sa tým dokážem uživiť, tak asi by som odstrihla všetky ostatné veci. Akože netlačím na to, mám to tam niekde možno, že vpredu ako svetlo na konci tunela, že možno, že k tomu smerujem. A chcem sa dostať do takého bodu toho pocitu tej slobody. Že netlačím na seba skrz to, že nedokážem zaplatiť všetky účty. Tým, že jedna študuje medicínu, druhá ide o rok, tak to sú ďalšie brutálne peniaze navyše. Takže vždy je na čo zarábať tie peniaze, že to nie je o nejakých kabelkách a botičkách a takýchto veciach, ale v podstate tie peniaze sú podľa mňa zužitkované najlepšie, ako môžu byť. A ten pocit slobody je pre mňa asi taký ten najdôležitejší, že nevytvárať si zase zbytočný tlak sama na seba, že som si toho nabrala hrozne veľa. Teraz nemyslím v kontexte práce, ale v kontexte ako keby toho ufinancovania všetkého. A že môžem slobodne, voľne, spokojne dýchať, že som úplne že v kľude.
Takže chcem si dokončiť vlastne ešte ten druhý modul. Chcem sa vrátiť k tým ľuďom, ktorých som odmietla, že im tie sociálne médiá správať nebudem, lebo to neviem. Teraz si dovolím povedať, že nie, že viem, ale už aspoň viem, ako sa to robí a už to viem nejakým spôsobom uchopiť, že to má hlavu a petu. Chcem osloviť ľudí, ktorým som robila stránky, že akým spôsobom teda, že oni fungujú, aj keď vraveli, že už nejakým spôsobom majú poriešenie tie médiá, ale minimálne pozdieľať nejaké portfólio, možno sa niečím odliším, možno nie, uvidím a potom začnem hľadať nových klientov. Mám takú ambíciu, že viem, že máte výzvu, to neviem, či dám výzvu, lebo to už by deň musel mať niekedy, že nie 48, ale 72 hodín, mám taký pocit. A tým, že najazdím nejakých 4000 km mesačne ešte k tomu, tak ako potrebujem občas aj spávať, lebo je to úplná že kalamita, keď sa mi drieme za volantom. Takže dala som si zase taký cieľ, že 5, že to by som možno, že mohla mesačne že zvládnuť. Ale snažím sa ho dávať tak akože zase do pohody, aby som zase nebola, že nerdná sama zo seba, že som to naložila a nedávam to. Ale už keď človek získa nejakú rutinu, tak si myslím, že tých 5 by mohlo byť celkom v kľude. A keď sa to začne nejakým spôsobom rozvíjať a bude to mať naozaj nejaký zmysel a bude to niekam smerovať, úplne si viem predstaviť, že odstrihnem ostatné veci a zostanem pri tomto. To ti držíme palce, aby sa ti všetko podarilo presne tak, ako chceš. Netlač Ďakujem. hlavne presne na pilu a na seba. Nechaj tomu čas, ja si myslím, že už tak či tak makáš naozaj veľa a myslím si, že si minimálne pre svoje deti obrovskou inšpiráciou a Ďakujem. určite nie iba pre svoje deti, ale pre ostatných, čo tu počúvajú tento podcast a aj pre mňa, musím povedať, že aj pre mňa si motiváciou. Ďakujem. Naozaj človek proste vie v každom veku, v každej situácii stále ďalej, stále sa niečomu venovať, niečo nové sa učiť, takže je to naozaj aj pre mňa veľká inšpirácia. A teda, ako som spomínala, si určite inšpiráciu aj pre tých, ktoré toto počúvajú. A teda by som sa teda chcela opýtať takú tú záverečnú otázku našu. A to je to, že ak sú to teda dievčatá, ženy, ktoré sú ešte na začiatku tej cesty a ich snom je vedieť si zarobiť z domu, aby získali slobodu, aby si vedeli privyrobiť alebo hocičo proste nech cieľ akýkoľvek, tak čo by si im teda chcela odkázať alebo nejako ich inšpirovať, aby urobili ten prvý krok na tejto ceste, alebo čo by si im teda chcela nejakú tú myšlienku odovzdať? Ja si myslím, že ono to celým týmto rozhovorom ako keby zaznelo. Vždy nejaká časť toho, ktorá nejakým spôsobom sa prepája s tou druhou. A v prvom rade je sa rozhodnúť. To je asi úplne ten základ toho všetkého, že urobiť nejaké rozhodnutie, že idem niečo robiť, meniť, alebo proste sa niečomu idem venovať. A druhá vec je vytrvalosť. Lebo tam proste nikto učený z neba nespadol a tie veci proste neprichádzajú úplne, že ako pečené holuby, že by padali niekde z neba. A to nastavenie hlavy je hrozne dôležité a tá pozitívna myseľ naozaj v tomto je viac ako potrebná asi ako kdekoľvek inde, lebo tu je človek odkazaný sám na seba a nemá ako keby istotu nejakého príjmu, takže naozaj musí mať tú hlavu pozitívne naladenú, čo je niekedy dosť ťažké. Ale keď vie, prečo to robí, tak si myslím, že tá motivácia sa nestráca. Takže to rozhodnutie a tá motivácia za tým, že prečo som sa tak rozhodla. A tretia vec si myslím, že je akcia. Že to, že som vytrvala, že som pracovitá, že som rozhodnutá, že mám nejaký cieľ, tak ale neurobím ten prvý krok, tak proste ako ten výsledok sa nikdy nedostaví. A možno, čo je naozaj dôležité, nenechať sa odradiť. A keď mi je proste ťažko, tak není to podľa mňa nič proti ničomu, keď napíšem nejaký príspevok, zazdielam ten svoj pocit, tú emóciu, že sa mi stalo toto a proste akože polutujte ma trošku, lebo mne je hrozne smutno z toho a neviem sa teraz nejakým spôsobom naštartovať. A keď viem, že ste tam so mňou a že to prežívate rovnako ako ja, tak sa proste nadýchnem, postavím sa a idem ďalej, lebo tie veci sa proste dejú a budú sa diať a dejú sa úplne každému. A len to musím prijať, že je to tak, ako to je. A keď to naozaj nájdem tú ľahkosť, ako sme sa o tom rozprávali, tak tie veci proste podľa mňa naozaj pôjdu samé. Ďakujeme krásne, ani nemám čo dodať.
asi by som iba dodala to, alebo že teda najviac sa mi páčila tá myšlienka, že človek nemusí byť na to sám a že keď sa cíti proste, že potrebuje tú pomoc, tak nie je hanba o ňu požiadať. A nech je to mamka, nech je to kamoška, nech je to dcera, nech je to ktokoľvek. Naozaj stačí krátka chvíľa, nech iba tam proste tú chvíľu pre nás je ten človek a nejako podeliť sa s tými pocitmi, proste nemusí to človek všetko držať sám a nemusí byť na všetko sám. A to je úplne super, že si to takto povedala, že to vnímaš aj ty a že takisto to robíš aj ty a že napriek tomu, že si naozaj single mamička, že si taká emancipovaná a sebavedomá, tak aj tak, ak máš tú ťažkú chvíľu, tak aj tak prídeš za niekým a požiadaš o tú pomoc, čo je úplne super a asi taká krásna bodka za týmto podcastom. Takže ďakujeme ti krásne. Verím, že si inšpirovala veľa z nás a z ostatných. Tak áno, tak sa budem veľmi tešiť. Určite áno. My ti ďakujeme naozaj veľmi pekne, že si tu dnes s nami bola a ostatným prajeme ešte krásny deň. Krásny deň všetkým. Ďakujem krásne. Ahoj. Ahojte. Ďakujem, že ste si vypočuli dnešný podcast. Ak vás bavil, nezabudnite sa prihlásiť k odberu a sledovať ma na sociálnych sieťach. Vaša podpora pre mňa veľa znamená a teším sa na ďalšie stretnutie v budúcich epizódach.